Coloquei um sabe. Não precisa de outro cara, né? Aliás, posso, né? Posso ver se ficou. No dobre, mamki na nóżkę. O nie. No to ty się znasz o zabawę. Po co to się musimy domu wziąć teraz? Sídlo. Nemôžeme ho pať na zemi. Stačilo? Áno, stačilo, ideme. Vidno, že stolárov vnuk. No. Dedo, ja budem mať radosť teba. Pôjdeme k dedovi a môžeš sa tam hrabať v bylinách. Môžeš tunel robiť. No stačí, poď. Hopa! A tak pozrite, že sa oprašíme, otrepujeme sa. Stoj, a tak budeme tam špiť. Tak, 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 tak. No, nie, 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 už stačí. Poď, stačí, ideme. Ideme, už stačí.